Ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie JavaScript a Codery. Venujeme sa tu tréningu začiatočníkov, venujem sa poliam. Máme vypočítať súčet prvkov v poli. 3 plus 5 je 8, plus 2 je 10, plus 7 je 17. A toto je ideálna funkcia metóda menom reduce. Máme tu funkciu získaj súčet, ako parameter bude to pole. Na to pole, ako som už povedal, použijeme metódu reduce. Total to je ako akumulátor, tam si budeme ukladať celkový súčet, číslo je jednotlivé číslo. Postupne budeme prechádzať všetkými číslami a do tej premennej súčet si budeme ukladať ten súčet. Začíname od čísla 0.